Dobrý deň, večer, krásne ráno prajem podľa toho, v ktorej časti sveta, v akom časovom rozmedzi to sledujete. Naše meno je Dominko a Kristi a vítame vás pri nečakanom novom videu, ktoré bude o našich zásnubách, ktoré sa stalo už 23. mája 2024. 2 mesiace dozadu. To tak som chcel vydať. Sú to 2 mesiace teda a po 2 mesiacoch vám prinášam video. Presne tak. A trošku sa ospravedlňujeme, lebo sme naozaj dlhšie nevydali nič. Ale toto bude také video, trošku aj ohľadom update si povieme, že do svadby ako to bude vyzerať. Ale najskôr si poďme prejsť toto video. Prejdeme si. Dobre, takže Domingo, keďže on tak rád rozpráva, tak znovu bude tak odpovedať na tieto otázky. Alebo podľa toho, na koho to bude možno otázka, možno, že to bude aj tak smerované. Takže spontánny nápad, alebo si to mal premyslené? Mal som to dosť dlho premyslené. Si pamätám taký moment, keď ona mi už vyčítavala, že prečo nepožiadaná, že ona je smutná, sklamaná, bude navždy sama, že ona mi už neverí. A ja som v ten moment už mal prsten doma, proste bolo možno mesiac, kým to bolo doma, ale som bol taký, že OK, nechcem úplne konať v emóciách, nechcem konať rýchlo, nechcem to proste robiť hneď, dám tomu proste čas, priestor, našiel som pekný prsten, že proste v správny čas to podniknem, asi to je taký výraz na to. A teda nebolo to určite spontánne, miesto bolo spontánne, to musím uznať, že to som nemal úplne premyslené, ale že sa to ide stať, tak to som vedel, bolo to len otázka času, že kedy. Bolo to úplne úžasné, že proste v Barcelone, v úžasnom skateparku, bolo to pre mňa veľké wow, takže spontánne to úplne nebolo. A aby sme to trošku upresnili, tak sme sa na tému svadba rozprávali tak mesiac pred zásnubami, aby sme vedeli, že či ideme týmto smerom. Nebolo to, že úplne, že zrazu prekvapenie, ale bolo to prekvapenie. Nečakala som to. Ja by som k tomu ešte dodal, že teda prišli sme k tomu prvýkrát, že by sme to chceli spraviť, lebo sme proste cítili také akoby povolanie k tomu. V srdci sme to mali celkom jasné, obidvaja, že by sme to chceli, ale trošku nás rozrušili rodiny, alebo teda taká reakcia okolia. Potom teda prišiel ten mesiac, keď som ja mal prsten doma a ona mi to furt vyčítávala. A furt sklamaná, smutná z toho bola. Nie je ináč pravda. Nechcem robiť falošné nádeje, furt si to hovorila, falošné nádeje ja si nebudem robiť. Ja keď budem mať istotu, tak volačo a ja proste som to mal doma. Aby sme to ujasnili, prečo som bola takáto, lebo som vedela, že ak to chceme urobiť tento rok, čo bol proste náš nápad, tak proste musí to byť už čoskoro, aby sme to všetko stihli. Mne nešlo iba o to, že proste chcem byť teraz požiadaná, ale že ak ma teraz požiada a povie, že bude to tento rok, tak nechcela som časový stres. To bol akože môj dôvod iba. Čakala by som aj 4 roky. Môžeme skúsiť. Môžeme, nech sa páči. Dobre, ďalšie otázky zodpoviem ja. Alebo teda ďalšiu. Z čoho máte najväčšie obavy? A moje obavy najväčšie sú asi finančná stránka. Sme mladí ľudia a nie je to jednoduché. Už aj táto svadba bola pre nás dosť finančne náročná. Takže tohoto mám trošku ináč obavy, že ako to všetko pozvládame. Ale verím, že keď sa budeme modliť a snažiť sa, tak nejako to zvládneme. Aj keď na začiatku možno v nejakých skromnejších podmienkach a budeme musieť trošku šetriť a počítať peňažky. Ale toto je taká moja najväčšia obava. Iné obavy asi veľmi ani nemám. Možno ešte trošku, že vychádzanie s rodinami, lebo sme trošku iné osobnosti možno, ale ináč si myslím, že nemám iné obavy. Môžeš povedať svoje obavy. No, ja by som najprv povedal reakciu, akože možno aj len pre teba, že to, čo si povedala, s tým totálne nesúhlasím, lebo s tým financiami to je tak, že keď si povieme, že to dáme, tak to dáme, ale keď automaticky do toho ideš tak, že no, asi budeme musieť šetriť počítať, tak aj budeme musieť šetriť aj počítať. Ale keby sme chceli, tak máme na to. Ani jeden z nás nie je hlúpy, ale však bude ako si spravíme, no. To som tým chcel povedať. A ja mám obavy možno trošku z toho, že jak to vystrelí dlhodobo, ale nie je to až taká obava, len proste, že neviem, čo od toho mám čakať, vieš? Lebo nikdy som to neskúsil, nikdy som to nezažil, že čo to je. Svadba? No spolužitie skôr, vieš, dlhodobo. Tak som taký, že trošku mám pred tým rešpekt, že jak to odstrelí, ale asi obava to není. A kvôli financiám, ja som sa na začiatku trošku bál,
keď sme chceli bývať v byte so splátkou tak 900 eurovou cca, ale od toho nápadu sme teda upustili a teraz mi to je celkom ukradnuté. Myslím si, že nám bude fajn. Som ináč rada, že ty z tohto finančného hľadiska nemáš také obavy, lebo nás to podľa mňa bude vedieť potom podržať, že si ma tak ukludnil. No, som rád. Dobre, môžeme ísť na ďalšiu otázku. Ako vnímate váš život v budúcnosti? Táto naša svadba je aj taká dosť Božia vôľa a preto sa až tak nezamýšľam, že čo bude v budúcnosti, ale mám takú dôveru a viem, že keď budeme takí, že budeme sa snažiť toho druhého vždy pochopiť, budeme mať empatiu voči sebe a budeme sa pozerať na toho druhého tak, že vieme, že nikdy nám nechce ublížiť a že vždy má proste lásku, tak myslím si, že dokážeme zvládať aj rôzne konflikty, lebo samozrejme aj to patrí do vzťahu. Podľa mňa vzťah, v ktorom nie sú konflikty, tak je chladný. Nereálny. Nežije. Ale pretože Boh nás tak stvoril ako jedinečné bytosti a nikto nemáme rovnaké povahy na 100%. A proste tým, že máme odlišnosti, jasné, že vzniknú nejaké odlišnosti aj v názoroch, ale tie odlišnosti vzniknú, ale je na vás, ako zareagujete. Takže myslím si, že ty si v tom lepší ešte dokonca ako ja v zvládaní konfliktov. Myslím si, že dokážeš pozerať na mňa s väčšou láskou. Ja som niekedy taká nervózna, ale snažím sa na tom pracovať, lebo viem, že toto je moje slabé miesto. Takže budem sa snažiť to uľahčiť trošku, aby to bolo naozaj krajšie a aby som sa inšpirovala tvojim správaním, lebo naozaj si pre mňa v tomto taký vzor. Je pravda, že častejšie vyletíš ty ako ja. O dosť častejšie. Súhlasím. Súvisí aj ďalšia otázka, ináč, čo sme trošku do toho načli, že ako riešime konflikty. A konflikty som v tom zlá, hej, ja zatiaľ, ale keďže Domingo je v tom dokonalý, tak sa snažím od neho učiť a snažím sa vždy vnímať to, že to robí s láskou a ja sa napríklad nedokážem dlho hnevať, proste mám v sebe nejaké náhle emócie, nejakých proste pár minút a za 10 minút dokážem byť úplne veselá, šťastná a odpúšťať. Takže myslím si, že sa učíme, ako zvládať konflikty. Určite by som nepovedala, že teraz sme v tom nejaký úplne že profesionáli, alebo teda, že viem, že ja s tým mám ešte problém. Ale podľa mňa je dobré uvedomovať si, že mám problém, lebo viem, že na tom chcem pracovať. A myslím si, že mám skvelého človeka pri sebe, vďaka ktorému to zvládneme. Aj konflikty. No prvý krok je uvedomiť si to, čo určite áno. A ja tiež mám nejaké nedostatky, alebo proste nejaké... No, určite sa niečo nájde. Ale čo by som chcel povedať možno mojim kamošom, alebo ľudí, ktorí iba mňa poznajú, nie teba a nie nás, že ona, keďže má tú svoju vieru veľmi hlbokú a výnimočnú. Tie konflikty sú podstatnené. Teraz nemyslím to, že OK, že proste za všetko sa pomodlím alebo niečo také, ale skôr to, že proste vždy je tam taká snaha o udržanie, o pochopenie, o podporu alebo niečo také. Čiže aj keď na mňa vyletí alebo niečo podobné, ale je tam taká ďalšia nejaká dimenzia alebo proste nejaká vec za tým. Láska to je. Že aj keď je nejaký konflikt, aj keď proste na mňa letí týmto štýlom, takým, je to proste podstatnený konflikt. Nenechá to len tak, to sa mi veľmi páči, že aj keď je niečo zlé, alebo aj keď niečo vystrelí nesprávne, tak to nenechá tak a proste vyvoláva mi večer o 10:00 hocikedy a keď nezdvihnem, tak je zlé a nemôžeme ísť spať s konfliktom, to nefunguje, čiže to sa mi páči napríklad. Wow, to je krásne, to si krásne povedal. Ešte tu máme otázku. Aká bola reakcia rodiny? Presne si pamätám otca. Otec zahrešil. Fakt? No, to si pamätám. Ale akoby v dobrom, že bol prekvapený. A on taký, že jej, a on povedal to inými slovami. A mama bola taká, že OK, I guess. Niečo také. Ona nemala nejakú výraznú. Sestra bola dosť prekvapená. Sestra bola taká, že fúha, že to je niečo.
a trošku bola skeptická najprv, potom už proste sa v tom nejak akože utvrdila. Všetci potrebovali často strebať, že všetci to akože bol pre nich šok určite, pre každého do jedného. A niektorí to brali pozitívnejšie, niektorí negatívnejšie. Teraz už väčšina to podporuje, ten nápad a vidí to čo my. A asi to je všetko. Z mojej strany tak bolo tam veľké prekvapenie a šok, ale moja mama mi tak povedala, že ďakujem, že si nás na to aspoň pripravovala, pretože ja keď sme sa začali rozprávať o svadbe, ja som to tak doma načrtla, že rozprávame sa o tom, že chceli by sme to a povedala, že toto jej pomohlo takto lepšie prijať, takže niekedy možno je dobré tých ľudí trošku aspoň nejakým spôsobom prijať, aby boli na to aspoň ako tak pripravení. Naozaj bol to šok a chcelo to trošku času na také spracovanie, ale keď to spracovali, tak sa z toho veľmi tešila moja rodina. A najlepšie to asi zobrala moja sestra, ona to hneď sa tešila z toho, ale ona mi aj najbližšia, veľa som jej hovorila, takže to bolo možno aj očakávané. A rodičia potrebovali trošku času, ale zvládli to super. A širšia rodina, myslím si, že to zvládli dobre, ale nevidím úplne do nich, že či by dokázali povedať, ak by proste to nezvládali až tak dobre. Nemám s nimi až taký nejaký blízky vzťah, že by som to vedela odhadnúť, že či to povedali možno zo zdvorilosti, alebo že či to naozaj prijali. Ale myslím, že z tých mladších ľudí tak to zobrali veľmi dobre a hlavne moja sesternica Paťa, tak pozdravujem, ak to pozeráš, tak ona bola veľmi podporujúca a takže fakt veľmi som sa z toho tešila, že nás rodina podporila. My dvaja sme v takej bubline, si myslím ja, už teraz spätne, keď to vnímaš, proste my dvaja sme si povedali, že full send a ideme na to. A potom prišlo okolie, že sme predstavili nejaký nápad, to je niečo, keby som povedal mamke, že mamka, zajtra dávam výpoj v práci a budem rapper, hej? To je niečo podobné. Nie, ale akože ešte horšie to bolo. Čiže išli sme dosť podľa svojej hlavy, bez toho, aby sme to nejak akože... síce akože spomenuli sme tú tému, ale určite nikto nečakal, že to bude hneď takto, z fleku. A teda, či to bolo zo zdvorilosti alebo nie, tak sme ich deti, sme ich súrodenci a sme ich rodina, takže podporujú to. Ale úprimne rád by som vedel, že kto v srdci to naozaj podporuje a kto len to podporuje kvôli tomu, že sme rodina. Chápeš, čo myslím? Ja by som si dovolila povedať, že moji rodičia a sestra to úprimne podporujú. Ja si myslím, že moje tiež a možno by sme sa prekvapili, že kto nie. Ako dlho sme spolu? Na deň svadby to bude presne ročné výročie. Presne jeden rok. Prečo máme svadbu tak skoro? Keď sme prvýkrát začali túto tému riešiť, že by sme sa niečomu takému chýlili alebo chceli vôbec riešiť, povedal som si, OK, to už nebude len o nás, nebude to proste len náš život, ale tým sa zmení životov veľa okolo nás, na ktoré máme vplyv. Takže som začal hľadať aj také potvrdenie, napríklad od farára, ktorý je môj dobrý kamarát, od nejakých ľudí podobných našeho zmýšľania v našom veku alebo cca, čiže niekoho od 20-30, ktorý mal kresťanský vzťah. U nich som teda hľadal, pýtal sa, ako to fungovalo, po akom čase, blablabla, aké sú skúsenosti. Všetci to teda potvrdili. A náš farár nám práve povedal, alebo teda môj farár, skôr nie je to náš, ale ten farár Juraj sa volá, ak si teraz pozrieš, si veľmi veľký frajer, veľmi ti ďakujem za to, čo si spravil s mnou a s nami. Ale teda on nám poradil, aby sme si dali trošku odstup od tej predstavy a pomodlili sa, proste naozaj počúvali, čo nám srdce hovorí a nepripútali sa k nejakému konkrétnemu dátumu, iba proste dali tomu voľný priebeh, že keď to má byť, tak nech to je a kedy to má byť. No tak my sme toto tak teda trošku sa oddialili alebo tak upustili od toho a tiež sme si dali takú výzvu, že 9 dní sme sa spolu za sebou stretli každý deň a sme išli niekam väčšinou von preč, aj keď nie každý deň. Našli sme nejaké tiché miesto, sme sa pomodlili a hľadali sme odpoveď aj v našich srdciach, teda či to načasovanie, ktoré sme si my vymysleli tento rok, či je to správne. V obidvoch z nás sa vyformovala odpoveď, že áno, že teda aj bez toho akoby nutkania, tlaku, emócií, vášne, všetkého tohto, že aj bez toho prišla táto odpoveď.
A tiež nám to validovali ostatní, ktorí potom chápali a poznali náš vzťah, lebo to je možno dôležitá súčasť, keďže máme vzťah, aký máme, my nemáme tú možnosť ísť spolu bývať a vyskúšať si to na 2-3 roky, čo každý dnes spraví. Nemáme túto možnosť, že proste, že OK, keď to neklopne, tak adios, alebo že teda sa nasťahujeme, bla bla bla. Nie, buď všetko alebo nič, jednoducho teda funguje a proste je to full send, hej, a na ten full send sa treba určite pripraviť a netreba robiť full send vtedy, keď to nemá byť, alebo keď na to nie je jeden z nás pripravený. Ale zistili sme, že sme pripravení a že to dokážeme zvládnuť, čomu pevne verím a dúfam, že to tak bude. Takže sme tu. Validovali sme si to od iných, od skúsenejších, starších, aj v našom veku, aj vo našom srdci a keď všetko vysvietilo na zeleno a fajkou, vtedy sme to aj spravili. Sme mladí na svadbu a či sa cítime pripravení na manželstvo? Nie, áno. Hej, simple. Odpoveď? Prednedávno sa ešte ľudia brali v 20-ke úplne bežné. A teraz, keď už máme trošku odstup od tých zásnub, tak už aj začínam chápať, prečo to tak bolo a ako to celé do toho kresťanského vzťahu zapadalo, alebo do toho pohľadu. A teda, či sme mladí, vôbec nemyslím. To, že dnes ľudia sa berú v 30-ke, si myslím, že z dôvodu, že majú proste tú možnosť si to všetko vyskúšať. Každý môže mať 2, 3, 4, 5 partnerov, kým nájde niekoho, kto si povie, že toto je on a potom po 5 rokoch sa aj tak rozíde, väčšinou. Čiže 23, 25, čo je teraz náš vek, si myslím, že je úplne akurátny už aj z toho takého telesného alebo biologického hľadiska, či z hľadiska vyspelosti. Ja si myslím, že obaj sme vyspelí, dospelí ľudia a neviem, na čo by sme akože mali čakať, alebo čo by ešte malo prísť. Toto už nás ste spomenuli, že či bývame spolu, alebo budeme bývať až po svadbe. Budeme spolu bývať až po svadbe. A dôležitá otázka, kedy bude svadba? 19.10. Všetci povinne nastúpení pred kostolom v dvojrade s partnerom, kvietkami, koláčik a kávička bude pripravená. Tešíme sa na vás. Ak máte nejaké otázky, môžete ich nechať dole, ešte ich zodpovieme v komentári. Keďže nestíhame všetko, nestíhame to plánovať, aj keď to ináč není veľa, ale nemáme dobrý time management zatiaľ. Musíme pracovať, obaja strihať videá, chceme tráviť aj voľný čas, keď nič nerobíme. Chceme sa venovať aj skateu, kamarátom, rodine a už sme pri 6. veci. Čiže nestíhame, aj keď to veľmi chceme, ale nestíhame tie videá robiť na takej báze alebo s takou pravidelnosťou, ako sme to očakávali alebo si predstavovali. Mrzí nás to, ale vlastne do tej svadby, ktorá bude o 3 mesiace, sa vydá ešte video z Barcelony, ktoré už čoskoro by malo byť hotové. Následne toto video, ktoré teraz pozeráte, a myslím si, že už vtedy budeme niekedy v septembri alebo oktobri. Iné video až do svadby nebude a potom po svadbe sa k tomu vrátime a začneme natáčať vyššou pravidelnosťou. Nejaké nové veci máme na zozname, minimálne 5-6 videí, ktoré by mali výjsť, alebo nejaké témy, čo by sme mali prebrať. Ale chceme vám teda oznámiť, že do tej svadby není priestor. Ale myslím, že to pochopíte a že nám budete držať palce, aby aspoň tá svadba dopadla 100%. Amen. Amen. Peace and love. Peace and love, kids. Don't do drugs. Teraz povedz, že to nenatáčalo, tak sa zapichnem.